Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun. No a v dnešnom videu sa pozrieme na miniatúrnu zváračku od Panthermaxu, takže poďme na to, vyskúšame a otestujeme ju. V ďalšom balíku od Panthermaxu sa nachádza miniatúrna zváračka malých kompaktných rozmerov s modelovým označením MMA 195 LCD, ktorá dokáže zvárať technológiou s obalenou elektródou a taktiež v režime LiftTick. V režime s obalenou elektródou má niekoľko pokročilých funkcií, ako napríklad Hot Start, Arc Force, Anti-Stick a deaktivovateľné VRD. Toto balenie, ktoré mám ja na recenziu, sa predáva za zhruba 80 eur, ale nájdete ho v sete so samosmievacou zváracou kuklou za nejakých 90 eur. No a ak by vás zaujímali iné zváracie sety alebo zváračky od Panthermaxu, ktoré som recenzoval nedávno, nájdete ich hore v karte. A výrobca taktiež pripravil pre mojich fanúšikov 10% zľavový kupón na všetky zváračky a zváracie sety značky Panthermax. Takže zľavový kupón nájdete dole v popise pod videom. No a poďme na to, vyskúšame a otestujeme tento malý zvárací invertor. Takže v balení nájdeme užívateľský manuál v českom jazyku. Je tu základná zváracia kukla so sklíčkom. V balení sú kliešte pre zváranie obalenou elektródou a taktiež kliešte pre uzemnenie. Je tu kábel, ktorý je dlhý 1,5 metra a je to kábel 1x16 mm. No a na druhej strane máme tieto menšie štekre. Ďalej je tu držiak pre zváraciu kuklu, popruh pre zavesenie cez plece, kladívko na oklepávanie strusky a kefa v jednom. No a ďalej je tu samotná miniatúrna zváračka. Je tu sieťový kábel, ktorý je dlhý 2 m a použité káble sú 3x2 mm. Je tu veľmi nízka hmotnosť, ktorá je necelé 2 kg, alebo ak sa to lepšie položí na váhu, aj 2030 g. Ak zoberieme do úvahy aj nejaký ten kábel, tak je to 2280 g, čo je naozaj veľmi málo. Môžete vidieť, šírka je 9 cm, hĺbka zhruba 21 cm a jeho výška 13,5 cm. Zo zadnej strany nájdeme tlačítko zapnutia a vypnutia, sieťový kábel, ktorý je dlhý 2 m a taktiež ventilátor s aktívnym chladením. Z bočnej strany je tu prieduch pre odvetranie, taktiež prieduch pre odvetranie je aj z druhej strany. Zhora nájdeme možnosť zavesiť popruh pre zavesenie cez pleco a zo spodu máme štítok o zaťažení. Pri zváraní obalenou elektródou 93 A pri 100% zaťažení a v TIGU je to pri 100% zaťažení až 108 A, čo si myslím, že je celkom dosť. No a z čelnej strany nájdeme šteker pre uzemnenie, šteker pre kliešte s obalenou elektródou, malý prieduch odvetrania a ovládací panel, na ktorom nájdeme 4 mikrospínače pre nastavenie zváračky a taktiež malý LCD display. Displej je veľmi pekne viditeľný a je taktiež veľmi prehľadný, pretože tu máme tlačítko pre zmenu metódu, či už LiftTick alebo obalená elektróda, mikrospínače pre nastavenie ampérov, kde krátkým stlačením skáče nastavenie ampérov po jednej a zadržaním tlačítka skáče nastavenie ampérov po desiatkách. Taktiež môžete vidieť narastajúcu hrúbku zváraného materiálu a taktiež odporúčanú hrúbku použitia priemeru elektródy od 1,6 až do 3,2 mm. Máme tu informáciu o chladení a taktiež menu, pomocou ktorého si nastavíme napríklad hot start od 0 do 10. Taktiež môžeme vypnúť funkciu anti-stick, nastaviteľný arc force od 0 do 10 a funkcia VRD, ktorá sa dá vypnúť alebo zapnúť. Ďalej pomocou tlačítka sa dostaneme na režim LiftTick, v ktorom máme maximum 140 A a hrúbka materiálu 5 mm a minimálny zvárací prúd je tu tuším 20 A.
15 A. 15 A je minimum v Tigu a pri obalenej elektróde by to malo byť 20 A. Pre odskúšanie miniatúrnej invertorovej zváračky Panthermax som si pripravil rôzny spotrebný materiál a taktiež rôzny materiál pre zváranie. No a začíname zváraním obalenou elektródou od priemeru 1,6 až do 3,2 mm a taktiež vyskúšame zvárať aj nehrdzavejúcu oceľ. Takže začíname obalenou elektródou, nastavenie od štartu 4, antistick zapnutý, Arcforce na štvorke a VRD vypnuté. Nastavené 20 A. Nejaká snaha o zapálenie oblúku tu už je. 20 A. Tak zvýšime mu rovno na 30. Ešte mu jemne pridáme, nech to nezasilňa. Takže máme tu prvý krátky zvar s elektródou 1,6 mm. Zapálenie oblúku bolo až od nejakých 50 A, ale myslím, že to horelo celkom pekne. Takže zvar na 2,5 elektróde je taktiež pekný a je vidieť taktiež stabilitu oblúku. Pri dvojka elektróda 105 A vyskúšam zapáliť. Vyzerá to nádejne. No a na elektróde o priemere 3,2 mm som vyskúšal takýto dlhší zvar. A taktiež je tu vidieť veľmi pekný stabilný oblúk po celej dĺžke zvaru na elektróde o priemere 3,2 mm.
No a vyskúšame aj takúto vyhorenú štvorku elektródu, keď nám to horelo, tak si mu pridám rovno na 140 A. Štvorku elektródu na 140 A zapálilo, ale je tu vidieť zhasíňanie oblúku a prerušovanie, keďže som musel pridvihovať elektródu, aby som ako tak dokázal udržať oblúk. No môžete vidieť, elektróda na nerez horela trošku ťažšie, ale je vidieť, ten zvar je úplne krásny, nie je ani sfarbený, vyzerá veľmi pekne čisto. No a ďalej budeme pokračovať metódou lifting, kde si odskúšame spoj na plechu o hrúbke 2 mm. Ďalej budeme pokračovať kútovým zvarom na hrúbke materiálu 5 mm. Taktiež vyskúšame kútový zvar na nehrdzavujúce oceli o hrúbke 3 mm.
No a teraz si vyskúšame odmerať odber zo siete, ak sa zvára na 140 A s elektródou o priemere 3,2 mm. Máme tu záver. Miniatúrna zváračka od Panthermaxu ma veľmi milo prekvapila, hlavne svojim použitým LCD displejom pre ovládanie zváračky. Displej svieti veľmi pekne, je veľmi dobre viditeľný aj zo zváračskej kukly a taktiež je veľmi dobre ovládateľný cez mikrospínače. To prostredie, v ktorom sa zváračka nastavuje, funguje veľmi rýchlo a svižne a je veľmi prehľadné. Zváranie s metodou obalenou elektródou ide veľmi pekne. Zváral som od 1,6 až do 3,2 elektródy. Tam zvára veľmi pekne. Vyskúšal som aj štvorku elektródu a tá už zasíňala, ale na takúto elektródu už tá zváračka nie je stavaná. Odskúšal som aj režim lifting, kde zváračka zvára celkom pekne a myslím, že sa s tým dá spraviť aj oveľa krajší zvar, ako sa podarilo mne. Dnes mám tie zvary trošku tmavé, čierne, pretože som zváral z obidvoch strán kútový zvar. No a taktiež pre jej malé rozmery je určite vhodná na nejaké montáže alebo práce okolo domu a taktiež ju bez problémov môžete použiť na centrále, pretože je maximálna spotreba zo siete na 140 A pri 3,2 mm elektróde bola 3500 W zo siete, takže určite je vhodná na použitie na benzínovú centrálu, pretože s 2,5 elektródou na 80 A môže brať možno 2,5 kW. No a ak sa pýtate, či je práve táto zváračka na elektródu lepšia voľba ako Parkside, myslím, že áno, pretože ponúka nižšiu cenu. Je tu LCD display, ktorý je veľmi pekne čitateľný a taktiež je tu režim lifting ako bonus. No a jediné, čo by som tejto zváračke v cene 80 € vypichol, samozrejme sú tu kliešte pre uzemnenie, ktoré sú plechové a taktiež na spodu zváračky nie sú žiadne gumené nožičky, ktoré by tú zváračku držali pevne na nejakých šmýklavých materiáloch. Je to len vylisovaný plech, ktorý sa určite pri tejto nízkej hmotnosti jemne klže na stole a nie je problém zváračku stiahnuť zo stola. Takže určite odporúčam nalepiť tam nejaké gumené podložky, ktoré zváračku určite stabilnejšie udržia na stole. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, potvrďte odber a zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. Ahoj.